To riešil hlavne teda Ivan, ako teda režisér, a riešili sme to nejakými proste asociáciami alebo vôbec akože nejakou vytvorenou základnou atmosférou, ktorá tam bola cez vysvetlenia. Nedochádzalo k žiadnym násilnostiam, teda ak k tomu smerujete, neviem. Tak pre istotu, aby sme aj vysvetlili divákom, že keď proste je dieťa smutné, tak že naozaj to bolo len hrané, že to nebolo nič. Chcem povedať, že decka tam boli veľmi šikovné a talentované. Všetky deti na svete sú nejako talentované a sú geniálne, až pokiaľ sa nedostanú do školy a tam tie talenty okrešeme a iba niektorým sa podarí ostať vykuknuté z tej krabice. V tomto projekte sú deti, ktoré sú nesmierne talentované, takže nebolo vyslovene treba využívať nejaké špeciálne metódy, samozrejme, že niekedy vyhecovať do nejakej energie, ale čo sa týka takýchto emócií, o ktorých hovoríte, že smútok alebo niečo podobné, tak tie deti sú dosť vnímavé na to, aby pochopili, v akých okolnostiach sa nachádzajú v rámci toho scenára tej situácie, a zahrali to. A tie mierne doľaďovania, v tomto bol Ivan a je absolútne perfektný, takže ako keby ani to nebola moja zrazu práca, že to vôbec ma v tomto nepotreboval. A dali sa tie deti aj nejak tak možno ukorigovať, keď bolo ich tam 6, každý jeden z nich je veľmi aktívny, každý jeden z nich je veľká osobnosť, dalo sa to nejak tak možno ich aj usmerniť pomimo nakrúcania? Muselo sa to diať, pretože niekedy sa objavili veci, že prídu ľudia na plac, trebárs z televízie, z PR, alebo noví ľudia, ktorí sa prestriedajú. Hlavne na začiatku sa diali tie veci a každý si tie deti chce nejakým spôsobom získať, čo je prirodzené. Väčšinou človeka napadne prvé je to, že kúpi sladkosti a príde a rozdá ich. A neviem, asi ľudia, ktorí majú deti alebo robia s deťmi, vedia, že čo dokáže cukor spraviť s deťmi. Takže toto sa napríklad muselo začať nejako regulovať. Potom strážiť nejako tú detskú energiu, pretože to nakrúcanie bolo náročné, častokrát časovo. Čiže keď bola obedná pauza, niekedy sme museli nájsť nejaké také ako keby pozitívne klamstvá, aby sme ich dostali do postele, aby si oddychli, aby neminuli energiu, lebo sme vedeli, že ju budú potrebovať potom po obede, takže sa pustil nejaký film na laptope a oni počas tej pol hodinky ležali a vlastne popri tom pozeraní oddychovali. Alebo sa opalovali na deke, alebo sme hrali karty, alebo všelijaké proste iné hry a aktivity.